Teraz mi to svietlo a zastával sa vytráža. My to už zahrávame na video. Taky to nemôžeme vidieť, že sa nikto neuverí. Ale porádne, prosím. Zašpíň ten cukor, lebo to je... Techno, dubstep, čokoľvek proste, niečo počúvateľné. To je beat, to je beat. Ja sa nemôžem hýbať. Ale dáme strašne. Máme strašnou. To graduje. On to dokáže, stále to dokáže urobiť ešte horší. On to dokáže. Myslíš, že by nám ten aj taký vám? Takže snad áno. Ale mali sme si tady všetky postaviť. Áno, mali by sme si urobiť spoločnú. Robota je druhý peňažný horší. Čo? Čo za hrávka? Ja ho potrebujem mať. On hrá takto, tak si vyzerá vyhraní. Ruky vieš, čo za hrám teraz? Jaj, ale vydal! Medli. Ešte dobre, že si nemáš tým púpok, že... Pívka, taká Bukoláte. to bude tu jaká je mediálna hviezda, To je dobré. Toto bude na YouTube, nie dnes. tak toto je future sound of Peter Šalpen. Môžeme byť radi, že žijeme v prítomnosti a ne v budúcnosti, lebo akože toto. Alebo na tolik dielov. Že by ináč už 9 rokov nebieham Petr Šalpen. Nechcem byť tohto súčasťou. Si predstav, že by za mnou prišiel, že hej, ma homie. Petr Žalka krv. No už stačilo, že?